Dobrý deň. Myslel som si, že s toto témou na nejaký čas prestanem. Lebo je to téma, ktorá sa mnohým ľuďom nepáči. Zaznamenal som tiež, že sa viacerí ľudia odhlasili zo sledovania môjho kanála. Takže strategicky by som asi nemal natáčať videá, ktoré spôsobujú, že sa niekto odhlasí. No na druhú stranu, mnohým sa tieto videá páčili. A pýtali ste sa ma v komentároch rôzne veci. Toto video je vlastne odpovedou na jednu takú otázku. Dúfam, že týmto videom nenahnevám opäť ďalších ľudí. Nie je to môjim cieľom. Ale táto téma je dôležitá, pretože je to súčasť dejín ľudstva. Je dôležité chápať aj dejiny náboženstva. Lebo bez toho dejiny ľudstva nie sú kompletné. A potom to ostatné je také nepochopené. Všetko vyzerá. Také zjednodušené, smiešne. Pokiaľ do toho nezahrnieme aj takú dôležitú vec ako náboženstvo a filozofia. Bez toho naši predkovia v podaní historikov vyzerajú ako nejakí blbci, ako takí primitívi, ktorí ničomu nerozumeli. Ale tak to nie je. Oni to boli veľmi múdri ľudia. Ľudia, ktorí sa zamýšľali nad mnohými vecami a mnohé veci chápali. Vysvetliť si, čo to vlastne je Boh ako k tomu prišlo, že ľudia hovoria o nejakých bohoch, bolo veľmi dôležité. Bez toho by sme napríklad nemohli pochopiť Vianoce. Video o Vianociach, ktoré som urobil, tam som povedal, že vlastne riešim jednu časť Vianoc. Že Vianoce pohostávajú z dvoch zložiek. A tú druhú som nechal tak. A tá práve súvisí s témou polnohospodárstva s témou vzniku polnohospodárstva. A to súvisí s témou bohov. Respektíve musíme chápať, ako to bolo myslené s tými bohmi. To, ako to bolo myslené, sme si už vysvetlili v predchádzajúcich videách. Ak ste ich nevideli, tak si ich prosím pozrite. Tu už budem stávať na tom, čo chápeme. Tá divacká otázka, na ktorú idem odpovedať, bola ohľadne biblického boha Jahve. Alebo Jehova. Zaujímala vás identita tohto Boha. Kto to vlastne je? Tak poďme na to. Už som povedal v predchádzajúcich videách, že biblický boh, okrem iného, má meno El Shaddai. Poďme si prečítať, čo sa dozvedáme na Wikipedii. Jedno z mien boha Izraela, El Shaddai sa do angličtiny bežne prekladá ako boh všemohúci. Latinský Deus Omnipotens. Ale jeho pôvodný význam je nejasný. Toto je slovenský preklad anglickej Wikipédie. Takže e, v slovenskej Biblii asi tam možno nebude napísané boh všemohúci. Neviem čo je napísané v slovenskej Biblii preste na tomto mieste. Latinsky je to Deus omnipotens. Ďalej sa tu dozvedáme. Meno Shaddai sa v Biblii objavuje 48 krát. 7 krát ako El Shaddai. Hej, teda s tým slovkom El. Ostatné prípady sú bez slovka El. Z tých 7 krát je to 5 krát v Genesis raz v Exodus a raz v Ezechielovi. Prvý výskyt je tu, Genesis 17.1. Keď mal Abram 99 rokov, zjavil sa Abramovi pán a povedal mu, ja som El Shaddai. Je to teda celku vážna vec. Vyskytuje sa to v Biblii dosť veľakrát a navyše takto sa samotný boh predstavil Abramovi Abrahamovi. Je zaujímavé, že také niečo ako meno Boha sa strátilo niekde v prekladoch. V minulých videách som vysvetlil, čo meno El Shaddai znamená. El tamilský je svetlo. To je ten základný význam. Ale môžeme Bohu povedať svetlo. Ty si naše svetlo. A v takomto význame je slovo El aj v hebrejčine. A znamená tam boh. Takže tu je doslova napísané boh šadaj. A tak sa to aj chápe. Tak to všetci chápu. Len nevie sa, čo znamená šadaj. No ale šadaj je tamilské slovo a znamená vlasy. Nie len také obyčajné vlasy, ale to sú, to sú presne tie šivové vlasy. To je toto. On ich má tak zmotané na hlave. To je taká jednoduchá, primitívna úprava vlasov. Čo s vlasmi? Vlasy vám stále rastú. Čo s nimi urobíte? Už sme si vysvetlili, čo je to Boh. Boh je človek. To je človek, ktorý niekedy žil. Toto je Šiva. On žil veľmi, veľmi dávno. On žil v dobe kamenej. V staršej dobe kamenej. Dávno pred zavedením polnohospodárstva. Preto sú jeho šaty zvieracia koža. Látka vtedy nebola. Na látku potrebujete polnohospodárstvo. No a ako si mal upraviť vlasy? On to bol vlastne Sidda, ktorý žil na kopci. Žil tam sám. A potom neskôr aj s nejakými následovníkmi ako sa mal postarať o svoje vlasy, čo mal s tým robiť. Veď to stále rastie. Tak si to tam zmotával na hlave. Vždy, ak dorastlo, tak to takto zmotal ďalej a ďalej. A takto vlastne robia asketí až do dnes. Toto je v Indii, nechcem povedať, že úplne bežná prax, ale je to praktizované. No a takýmto vlasom sa hovorí šadaj. Takže El Shaddai je Boh s tými vlastmi, a to je on. To je presne on a jediný on. A preto biblický Boh je Šiva. El Shaddai je len jedno z jeho mien. Takto sa mu v Indii nehovorí. V Indii poznajú kopec ďalších a ďalších mien pre toho istého Boha. Toto rozprávame samozrejme o starozákonnom Bohovi. Teda to je Boh, ktorého poznali Židia. A tu je jedna sporná vec. Medzi vzdelancami sa diskutuje o tom, či to židovské náboženstvo je naozaj monoteistické. Alebo je to len preferencia jedného Boha. Totiž, keď si čítate Bibliu v tých prekladoch, kde tam tie mená sa pekne vyhodí a dá sa tam boh, boh všemohúci a boh s nejakým prívlaskom, s nejakým superlatívom, tak máte ten dojem, že to rozpráva o bohu, že je proste jeden boh iba. Lenže tá Biblia v origináli tam hovorí trošku iné veci. Tam hovorí vlastne tie mená, ktoré sa nedostali do prekladu. Nevedno prečo. Tá forma, ako sa o nich rozpráva, tam sú niektoré veci v množnom čísle, akože bohovia, a aj samotné prvé prikázanie, nebudeš mať iného boha, aby si sa mu kláňal, vlastne predpokladá, že nejaký iný boh je. Ale tomu sa nekláňajte, klaňajte sa iba tomu nášmu. Je to v podstate otvorená vec. Nie je na tom zhoda, či je to tak alebo tak. Samozrejme, zastancovia náboženstva ako takého chcú trvať na tom, že je to monoteizmus. No ale existujú dosť vážne argumenty, prečo to nie je monoteizmus, prečo je to len preferencia jedného boha nad ostatnými. A tu vieme doplniť informáciu z Indie, lebo Shiva je prvý boh. Takže ono je to vlastne uznávanie len toho prvého boha. A tí ostatní to už nie, to už neuznávame. Čiže postoj Židov vlastne nie je ten, alebo teda v minulosti to tak bolo, že nebol ten, že uh, my sme si vybrali spomedzi tých všetkých bohov, ktoré sú len toho nášho a ten náš je ten najlepší a všetci ostatní tých neuznávame. Ale ono to je vlastne tak, že ten prvý boh, ten historicky najstarší, ktorého vlastne poznajú všetci, aj Židia, tak toho oni uznávajú a potom si povedali, a toto ďalšie, čo sa tam rozbehlo, to už nie. To už my neuznávame. Čiže oni len neuznávajú tie tých ďalších, tých modernejších, dalo by sa povedať, bohov. Čiže to židovské náboženstvo vlastne je taká vetva, ktorá vychádza vtedy, keď už ľudia poznali Šívu, ale ešte nepoznali ďalších bohov. A tam bol dosť veľký čas. Tam to vyzerá tak, že ďalší boh v poradí sa objavil až počas potopy sveta. Respektíve za ďalšieho boha považujeme až niekoho, kto žil počas potopy sveta. Ale o tom niekedy, inokedy. To je tiež veľmi významná téma. Na toho už Židia nechcú uznávať. A to sa vlastne tiež dá pochopiť, lebo ono je to vlastne možno napísané v židovskej Biblii. Teda keď si uvedomíme jednu vec, že židovská Biblia píše dejiny židovského národa. Tým, že sa stalo to, že kresťanstvo ako keby uznalo tú židovskú časť a stavia na tom, tak sa z tej židovskej časti stala taká univerzálna, že sa to chápe ako keby, že to sa to týka celého ľudstva. Konkrétne potopa sveta. To Kresťanské chápanie, keďže vlastne e, akceptuje starý zákon, je také, že to boli všetci ľudia, že ľudstvo sa zachránilo tak, že Noé zachránil ľudstvo. Lenže to by potom všetci tí, všetky tie národy museli vedieť o tom Noéovi. Ale oni poznajú podobné príbehy, ale nevedia o tomto konkrétnom človekovi. Nevedia ten konkrétny príbeh, ktorý majú Židia. A tak teda to je ten židovský príbeh. A to, čo teda ten príbeh hovorí a celá tá genéza, ktorá nasleduje potom, je pravdepodobne len genéza židovstva. Alebo genéza nejakej užšej skupiny ľudí. A keďže som povedal, že ten ďalší boh v poradí bol vlastne až počas potopy sveta a on je to vlastne taký iný Noé na inom mieste. Teda pravdu povediac, Noé voči nemu bol len taký e, chudák, ktorý mal šťastie, že mal práve k dispozícii loď. Ten jeho protiajšok, ten boh, tak ten spravil pre podstatne viac. A tak je vlastne akousi konkurenciou pre to židovské chápanie. A tak ho neuznávajú. A neuznávajú nikoho ďalšieho. Lebo to bolo pokračovanie tej druhej vetvy. Židovské náboženstvo teda vychádza z toho stajšieho, z toho obdobia pred potopou, kedy... Jediným bohom bol Šiva. A pozrieme sa ešte bližšie na uctievanie Šivu. Lebo to je tiež veľmi zaujímavé. Na rozdiel od iných bohov sa Šiva neúctieva na obraz človeka. Obyčajne, respektíve sú, kto, sú výnimky z tohoto v Indii, lebo tam je to normálne, že máte sochu boha. Ale väčšina Šivových chrámov alebo väčšina uctievania šivu dodnes prebieha tak, že tam nie je obraz toho alebo socha toho boha. Je tam len symbol a tým symbolom je šivalingam. Čo je šivalingam som vysvetlil vo videu o stávaní májov na Slovensku. Takže ak chcete vedieť o tom viac, pozrite si prosím toto video. Teda pôvodne pred potopou sveta, sa uctievalo tak, že neboli žiadne modly. Dodnes v šivových chrámoch to do určitej miery prežíva, táto tradícia. A navyše u niektorých skupín ľudí, konkrétne napríklad u horských obyvateľov Kerali, tých, ktorých som spomínal vo videu o Germánii a Panónii, tak u nich sa uctieva vlastne vyvýšené miesto. Altara. Al znamená nie a tara to bude ako taraj, čo znamená zem. Čiže znamená, to, je, to nie je zem, to nie je obyčajná zem, to je špeciálne miesto. Čiže vyvýšené miesto, altara, toto sa praktikuje v Indii, áno, v tom politeizme, v tom e, uctievaní idolov, teda všetci tam uctievajú idoly, ale sú miesta, kde sa uctieva takto. Je tam vlastne prázdne vyvýšené miesto a, a keď tam niečo je, tak je tam šivalingam. A to sa uctieva. Teda, teda žiaden obraz Boha. Žiaden obrázok, žiadna socha. A to je to staré. To je to staré, čo prežilo až dodnes. A to je to, čo vlastne majú židia. To je to, na čom židia trvajú. Takže vidíte, že to sedí. Židovstvo je vetva, ktorá vychádza z doby pred potopom sveta. Korenie židovského náboženstva je náboženstvo pred potopov sveta. Ale je to rovnaké politeistické náboženstvo akurát s preferenciou alebo respektíve s neuznaním tých všetkých ostatných bohov. A podobne ako ten politeizmus v Indii, aj Židia majú rôzne mená, ktoré dávajú Bohu. Ktoré sa opäť strácajú v prekladoch, najmä v tých kresťanských. Jedno z takých mien je Jahve, tak tak sa to v modernej dobe číta. On je to napísané ako JHVH. Lebo Židia nepíšu samohlásky. Nepíšu ich, ale hovoria. Takže ak by to hovorili, vedeli by sme, ako to vlastne znelo. Lenže z nejakých poverčivých dôvodov a možno, že aj nie celkom z možno, že v tom bol aj nejaký úmysel, sa toto slovo vraj nemá vyslovovať. A k tomuto prišli Židia už pomerne dávno. Teda toto slovo, meno Boha, sa nesmie ako keby brať nadarmo, tak teda nesmie sa vyslovovať a môže ho vysloviť len raz za rok najvyšší kniaz, alebo tak nejak to tam mali. A možno to nebolo celkom tak pravda, ale stalo sa to, že to meno sa nevyslovovalo. A namiesto tohto slova sa vyslovilo Adonai. A tak to išlo ďalej, až sa jednoducho zabudlo na to, ako sa toto slovo má vyslovovať. A tak my dnes nevieme. A sú rôzne nápady a sú rôzne veci. Toto je to, čo tak nejak prevažuje v modernej dobe. Ale je tu ešte iný pohľad na vec. A to je myšlienka, že slovko Adonai, ktoré má samohlásky, ktoré poznáme, lebo sa to vyslovuje, že to sú tie samohlásky, ktoré chýbajú tu. Takže je to a, o, aj. Tak poďme to dosadiť. Ja, To posledné h sa nečíta, na tom panuje zhoda, že toto je akože nevyslovené. Čiže ja, A z toho je jehova. Ale ono vlastne by to malo byť Jahova. Aj tu je to ako ja. To, to je vlastne nedáva taký celkom zmysel. Keď si o tom budete študovať viacej, tak nechápem, prečo došlo k takému niečomu, keď vlastne malo byť dojsť k tomuto. Je to Jahova. Ak teda ten predpoklad o tých samohláskach je pravdivý. No a ak je to tak, tak potom existuje tamilské vysvetlenie. Pretože ja je juh. A slovo juh pravdepodobne pochádza z toho ja. Jah, juh. Ono to nie je celkom úplne tamilské slovníkové slovo, ale ono súvisí so slovami jami, jamaj, jamam, jaman. A to všetko má niečo s juhom. A ono sa to všetko točí vlastne tak trochu okolo jedného ďalšieho mena indického boha, ktorý, a viete, mena indických bohov, to, to je samozrejme sanskrit, takže to si sanskrit e, privlastňuje, takže tu je zase to miesto takého nejakého sporu medzi e, tamilčinou a sanskritom, teda e, keď poviem, že je to tamilské, tak by mohol niekto namietať, že no nie, pozor, to je sanskrit, tak dajme toto bokom, tento, tento spor. Ja teda znamená, alebo mal by znamenať juh, aj keď to v slovníku, s ktorým pracujem, ja som nenašiel, ale tamilskí bádatelia k tomu prichádzajú, takže budeme im veriť. Ja je juh. Vlastne nám to tak trochu sedí do Slovenčiny, že? No a tá druhá časť, hova. Povedal som vám, že KGHH teda najmä KGH, je to isté písmeno. Takže ono je to Kovan. Na Kovan znamená kráľ. A čo tu sa svete znamená to aj Šiva. Ono je to vlastne Ko, čo je král, a An, teda on, spojené presne krásne tamilským spôsobom. Takto sa v tamilčine spájajú slova, kde sa stretnú dve samohlásky. Buď tam ide J, alebo tam ide V, na to sú pravidla, je tam V, Kovan teda král. Južný král. No a aby sme pochopili toto, poďme k tomu hinduistickému bohovi. Ten sa volá Yama. Poďme si prečítať, čo sa o ňom dozvieme. Yama je hinduistický boh smrti. Král predkov a konečný sudca duší. Je tiež známy ako zadržiavač, pretaradža alebo král duchov. Darmaraja alebo král spravodlivosti. A ako Dakšina Sapaty je považovaný za vládcu južnej štvrte. Akože toho smeru, ako južný kvadrant, keď rozdielite všetky smery na štyri kvadranty. Jama môže byť tiež jednoducho označovaný ako smrť. Antaka, Kala alebo Mrtiu. To sú slova z Indie. Mŕtiu je, myslím, sánska ideál a znamená to smrť. Smrťu. Boh je vďaka svojej zodpovednosti za dobré rozhodovanie na základe záznamov o skutkoch človeka, spájany najmä s vládou zákona. Jama je prítomný aj v iránskej mytológii, tradičnej čínskej a japonskej mitológii. a v prvkoch budizmu vidíte, jedná sa o veľmi starého Boha, ktorého poznajú viaceré náboženstva, viaceré národy. Čítajme ďalej. Má tiež dvojča, sestru, jamy, alebo jamunu. Jama a jamy sú v niektorých mýtoch prvými ľuďmi a tvorcami ľudskej rasy. V iných verziách je jama prvým človekom, ktorý zomrel a teda prvým, ktorý prešiel do ďalšieho sveta. V hinduizme existuje viacero príbehov samozrejme a nie všetky spolu ladia a každý rozpráva niečo iné. A medzi nimi teda existujú, medzi tými príbehmi existuje aj toto. A ja to tu uvádzam preto, lebo je to dôležité. To, koho je to syn koho je to otec a keď išiel, tak urobil to a potom toto, také príbehy väčšinou nie sú dôležité. To sú nejaké pletky a zápletky, ktoré si častokrát vymysleli ľudia vo svojej tvorivosti. To, čo tu vidíme z toho, aj keď toto, čo teraz poviem, nie je nejak všeobecne uznávané, ale jama je šiva. Pretože šiva ako prvý porazil smrť. Šíva ako prvý dosiahol nirvánu. A to je to, prečo je Šíva boh. Ak by smrť neporazil, tak by sa narodil znova. Takže on by bol niekde tu medzi nami. Nejaký ďalší človek by bol vlastne prevtelený on. Lenže tým, že Šíva dosiahol nirvánu alebo mokšu, tak on ostal večný. On nikdy nezomrel. A teda je tam na druhej strane. A preto je to boh. Preto je Šíva prvý boh. On je prvý, ktorý to dosiahol. Šíva je prvý siddha. Je to prvý človek, ktorý urobil to, čo som vám vysvetlil, v tom videu o tom, čo je to Boh. Takže Šíva bol prvý ten, ktorý sa proste odišiel od ostatných ľudí, pozbieral sa na nejaký kopec, tam sa usadil a tam žil sám, oddelený od ostatných ľudí. A tam pozoroval prírodu, rozmýšľal o veciach, pracoval na sebe, pracoval so svojím telom. Mimochodom, Šivovi sa hovorí Adi Yogi, to znamená prvý jogin. Takže je to Šiva, ktorý vynašil alebo vymyslel jogu. Od neho to pochádza. Ďalší ľudia mohli dotvoriť samozrejme tie znalosti a pravdepodobne aj dotvorili, ale aj ten základ vytvoril Šiva. On pozoroval prírodu a je to Šiva, ktorý sformuloval tie koncepty prírody. Je to Šíva, ktorý povedal, že je deň a je noc. Ono deň a noc bola samozrejme predtým, ale to uvedomenie si, že aha, strieda sa nám deň a noc a je to vždy takto, tak to vlastne začína u Šivu. Teda on nie len, že porazil smrť, alebo teda ako prvý porazil smrť a ukázal teda nám cestu kam ísť, ale on vlastne ako prvý si alebo teda ako prvý vedec začal skúmať svet. A tie znalosti, ktoré máme, vlastne stoja na tých šívových znalostiach. To bol šíva, kto položil základy ľudského poznania. A preto je šíva zakladateľom ľudstva. A to je to, čo vlastne pripisujú Jamovi. Jama je prvý človek, áno, je to zakladateľ ľudstva. Nie, že by biologicky nás nejako vytvoril alebo niečo, ale v tom zmysle, že on prvý začal to poznanie, to, to, to zhromažďovanie znalosti, ktoré máme. Lebo to zvieratá nemajú. A zvieratá vidia, je tma, tak spia, ale teda, keď sú to denné tvory, keď je svetlo, tak fungujú. Ale oni o tom nerozmýšľajú, že je deň a je noc a to sa strieda. A v tom je nejaký rytmus, v tom je nejaká pravidelnosť. Oni sa nezamýšľajú nad tým, že tu je akýsi akási ten, akože, dualizmus, alebo teda e, tá e, dvojpolovo sveta, že je deň a noc, je muž a žena. To, že Šíva bol ten, kto na to prišiel, napríklad na to, že muž a žena, že to, že to formuloval, lebo samozrejme muži a ženy boli, ale že, to, že z toho vytvoril tie základné znalosti, na ktorých celé ľudstvo vlastne stojí, tak to je vlastne vyjadrené tým, že Šíva má k sebe ten, ten protipol, ten vymyslený protipol. Šíva a Káli. A to je vlastne ten jama a jamy. Oni sú tá dvojica. Ale vlastne Šíva je jediný reálny v tom. To je len vyjadrenie toho, že človek má, má dva póly. Má muža a má ženu. A o tom je, a to je vo videu o fašiangoch, tá maska fašiangová, že na pol je jedna časť tela je muž a druhá časť je žena. A to presne zodpovedá jednému špecifickému vyobrazeniu Šivu, kde on je na pol muž a na pol žena. Lebo ľudstvo má dva póly. Má muža a ženu. A to je vyjadrenie tej myšlenky. A Šiva bol ten, kto si to uvedomil a on to nejako vyjadril. A potom sa jeho následovníci to vlastne vyjadrovali tak, že jeho tam dali do tej polohy, že to je šíva. On asi inak seba, že, že to som ja a tu moja vymyslená partnerka, ale on asi povedal muža žena a tí ďalší, ktorí na to spomínali, tak vlastne tam do toho dávali šívu, lebo on je autorom tej myšlienky. No ale to, že šíva porazil smrť a teda on nezomrel, on je niekde tam na druhej strane, tak povediac, tak z toho je to, že tam na druhej strane niekto je. To na nás čaká, kto nám pomôže. A preto všetci, všetky náboženstva, chcú ísť za šivom. Keď si zoberiete akékoľvek náboženstvo a je tam tento koncept, že keď zomriete, tam na druhej strane je nejaká bytosť, tak keď sa na tú bytosť lepšie pozriete a analizujete to, tak zistíte, že je to šíva. No a teda jama, a o chvíľu uvidíte, že aj jahova je vlastne šíva. Meno jama. Ako sme si povedali, ja je juh. A má znamená veľký, silný. Teda jama je veľký južan. Teda ten južný král, Jakovan, Jakova, Jahova. Teda vidíte, v Biblii sa spomína aj meno, teda v origináli sa spomína aj meno El Shaddai a aj meno Jahova. No a oni obidve odkazujú na Šivu, pretože ten boh je Šiva, nikto iný. Je to ten prvý boh a Židie jednoducho neuznávajú nikoho ďalšieho. No a tu je jeden zaujímavý kontakt so Slovenčinou, pretože my tu na Slovensku, keď niekto zomrie, tak tých mŕtvych vlastne dávame do jamy. Sme si istí, že jama je len taká diera v zemi? Prečo to nevoláme diera? Ono to vyzerá tak, že to slovo jama bolo špecifický pre to miesto, kde sa dávali mŕtvi. Pretože oni sa dávali jamovi aby išli za jámom, tak sa dali do jamy. Ale keďže to bola prakticky diera v zemi, tak potom ľudia začali používať to slovo jama aj na hociakú inú dieru v zemi, no to je vlastne nesprávne. No a slovo jama napríklad v japončine znamená hora. Pre nás je to diera v zemi, pre nich je to hora. Aký zvláštny úkaz tu nastal, že? Proste podobné slovo v dvoch rôznych jazykoch, to asi bude nejaká náhoda. No pozor, ale Jama, teda Šiva, žil na kopci. To je práve tá jeho významná vec. Dokonca ten kopec sa nejako volal. Takže povedať na kopec, že je to Jama, je v celku na mieste. Pokiaľ to chápeme takto. My sme sa v Slovenčine pomýlili. Jama nie je diera v zemi. Jama je len to miesto, kde sa dávajú mŕtvi. No a ešte si musíme vysvetliť, prečo je ten jama aj Jahova Južan. Šiva žil pred potopou sveta. Dokonca asi dosť dlhú dobu pred potopou sveta. To kľudne môže byť ďalších 10 tisíc rokov, hej, čiže... E, potopa sveta bola tých zhruba 10 000 rokov pred dneškom, možno skôr 12, a Šiva mohol žiť tak možno pred 15 000 rokmi, možno pred 20 000 rokmi, možno aj skôr, nevieme. To miesto, kde žil, teda to miesto, kde žili ľudia pred potopou sveta, alebo kde žila tá ľudská civilizácia, to je tá, ktorá stojí na tých šívových základoch, na tom poznaní, ktoré Šíva začal zhromažďovať, tak tá civilizácia žila na tom mieste, na tom kontinente, ak chcete, ktorý sa potopil. A tomu sa v dnešnej dobe v tamiančine hovorí Kumarikandam. A Šíva tam žil na hore, ktorá sa volá Meru. to je tiež asi dosť významné. A sú tu aj slovenské slova, ktoré sa dajú odvodiť od tohto názvu. A to dajme teraz bokom. No a tento kontinent, alebo čokoľvek to bolo, táto zem, sa nachádzala na juh Indie. Toto hovorí tradícia. No a keďže civilizácia začala tam, so Šivom, tak my, civilizovaní ľudia, sme Potomkami týchto ľudí. Takže naši predkovia, naši veľmi, veľmi dávni predkovia, oni sú kde? Oni sú na juhu. Tí naši dávno mŕtvi predkovia, mimochodom, ktorý značná časť z nich zahynula v jednom momente, keď prišla potopa sveta, tak tí mŕtvi predkovia sú na juhu, na juhu od Indie. A preto z tohoto sa vyvinula tá predstava, že mŕtvi, idú za tými svojimi mŕtvými predkami. A teda mŕtví idú na juh. Ten najjužnejší výbežok Indie, Indie je takýto juholník, a tam úplne dole, tak tam je miesto, ktoré sa volá Kenia Kumari. Kumari. A tam prídete ku moru, a tam je chrám, a tam je také špeciálne miesto, kde ľudia posielajú obete svojim predkom. Čiže prídete tam a teraz na, myslím, že bánový list alebo na niečo iné dáte kúsok jedla a teraz sa tam pošlete na vodu. A posielate mŕtvým jedlo. Na juh. Z toho najúžnejšieho miesta na juh posielate jedlo, lebo, lebo mŕtvi sú na juhu. Bola z doba po potope sveta, keď to bolo veľmi významné, veľmi citeľné. Tí ľudia, ktorí sa zachránili, mali svojich predkov, svojich príbuzných tam na juhu. A nevedeli, čo sa s nimi stalo. Tak im posielali jedlo. A potom posielali jedlo už symbolicky a, a, stal sa z toho takýto zvyk. Táto informácia, že mŕtvi sú na juhu alebo idú na juh, je tiež rozstrílená po celom svete. A z toho je v angličtine, v americkej angličtine, lebo to majú od indianov, sa hovorí, že ako niečo, že ide na juh, ako že ide to smerom k smrti. Alebo niečo upada, tak to ide na juh. Oni, oni, doslova povedia go south. Čiže ako ísť na juh. Môže nejaká spoločnosť ísť na juh, to znamená, že sa rozpada, alebo nejaký človek môže ísť na juh, to znamená, že je to s ním zle. A podobne. Vec môže ísť na juh a to znamená, že sa kazí. No a tam na juhu žil ten južný král, ten veľký južan, Šíva, ktorý vlastne nás čaká na tej druhej strane. Pretože on je ten prvý človek, ktorý tam prešiel. A našim najvyšším cieľom je dostať sa za ním. Dokázať to isté. A o tom hovoria naše náboženstva. Tak, to je na dnes všetko. Lúčim sa s vami. Dovidenia na budúce.